A je to tu. Si presvedčený, že si konečne našiel tú pravú a veríš? Že je to láska na celý život. Alebo že by nie? Ako zistíš, či je to naozaj láska? Kľúčom je poznať rozdiel medzi príťažlivosťou, zamilovanosťou a ozajstnou láskou. Príťažlivosť je založená na tom, čo vidíš. Vidíš, ako niekto vyzerá a ako sa správa. Problém je, že zdanie niekedy klame. A čo je zamilovanosť? Zamilovanosť nie je len to, že sa ti niekto páči. Sú v tom aj city. A možno aj romantické predstavy. No tie sa môžu rozplynúť. A to veľmi rýchlo. Zamilovanosť môže vyzerať ako láska. Ale keďže ide len o city, Zrazu môže byť všetkému koniec. tak ako zistíš, či je to ozajstná láska? Taká, ktorá neskončí. Pravá láska rastie, keď sú ľudia k sebe dobrí. Sú pracovití a uznávajú rovnaké duchovné hodnoty. V prvom liste Korinťanom 13.5 Biblia hovorí, že láska nevyhľadáva len svoje záujmy. Je taký aj chlapec, ktorý sa ti tak páči? Čo robíš so svojimi peniazmi? Potrebuje si vypiť, aby sa zabavil. Aké má v živote ciele? Robí všetko preto, aby ich dosiahol? Alebo má len plno rečí a pritom nepohne ani prstom? A čo vieš o dievčati, na ktoré stále myslíš? S kým sa kamaráti? A ako sa ku kamarátkam správa? Ako sa správa k svojej rodine? Najprv musíš človeka poriadne spoznať a to si vyžaduje čas. Takže skôr, než sa necháš uniesť svojimi citmi, myslí na to, že Príťažlivosť je založená na tom, čo vidíš. zamilovanosť na tom, čo cítiš. Ale pravá láska Je založená na tom, čo o človeku vieš.